Daj prosím, už idú. Kto ide? Sonia. Sonia, neviem, kde sa tu stala. Čo robiť? No čo robíte? Sonia ide. Ježiš, videla ma, jak spím? No nie, my sme ťa videli. Počúvajte, zatiaľ ich zdržte, pane Bože, to vibruje. Keľu, ako sa to vypína? No tak si to videla. Všetky pašeracké cestičky sú udržiavané. To je neuveriteľné. Je to tam ako na mravenisku. Problém je, že s našim doterajším vybavením ich nevieme ani odsledovať a ani zastaviť. Počkaj, čo sa mi snažíš naznačiť? Že naše oddelenie potrebujeme modernizovať. Nové termokamery, dróny. Nie tak hr. Máme prísne zastropovaný rozpočet. No ja viem, ale tak si k tomu sadneme. Ty mi povieš, čo áno a čo nie. Máme zoznam. Dobre, ukáž mi to. Počuješ to? Čo? Ako by to niečo bzučalo. Jaj, no, áno, tu stále niečo bzučí. Vidíš tie svetlá, stará vzduchotechnika. To bude ďalší krok, ale teraz musíme riešiť toto. Mhm.